Nie. OK, tak čaute ľudia a dneska tu budeme hrať Squid Game X. Dostali veľký update, kde vlastne pridali všetky nové minihry, je tam Jump Rope a je tam aj Hide and Seek, takže dneska si to zahrám. Toto je vlastne jeden, myslím, že z 3 častí, ktoré by mali výjsť. A v tejto prvej vlastne budem hrať ako hráč, v druhej ako guard a v tretej sa pokúsim hrať za frontmana. Takže neviem, či sa mi to podarí, ale budem veriť, že áno. Takže užite si video a môžeme začať. OK, takže sme tu, hráč. Ja som Glassmaker! GG! Ja som Glassmaker! No, a teraz ešte prežiť. Teraz ešte prežiť. V Mingli... Počkaj, ja chcem ten Sky Squid. Neviem čo to je, ale... Som Glassmaker. Dobre. Takže... Teraz dúfam, že keď je Mingle, alebo aj Marbles, tak ono... Práve, že sa bojím, že ľudia pôjdu práve po mne. Počkaj, on nejak to updateli? What? Toto by bolo nebývalo. Som Glassmaker. Takže musí to Red light! Green light! Red light! Green light! Red light! Green light! Red light! Som tu, yes. Hráčov. Fúf. Ale ja sa bojím tých marbles. Ja som tuto marblesky som skoro vôbec nehral, lebo ja neviem prečo to vôbec nedávalo. Tie marblesky. Takže. Ojoj. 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 Po mne idú kam. Po mne idú reálne. Po mne really idú. Po mne really idú. Po mne really idú. Minútu. Traja. No. Fúh. New the game. Jasné, že pokračovať. Keď som Glassmaker. Akože, nechápam, 15 eur. Prečo? Nikto nesúhlasí. What the hell? Pentatlon. Uf. Ja dúfam, že oni vedia títo, že oni proste majú na starosti proste, že tu smrť. Ak niekto zomre. Zoberte si... Poď kamu. To dá. Nice. Teraz idem ja. Už to vidím, jak to ja nedám. Nie, to musím dať.
Dal to. Ešte Sprite a... Také divné meno, ale okej. Typek na tače. Rýchlo. Toč tú vecičku. Dobre. Prešli sme, či húko. Dobre, prešli sme. Nice. Nie. Nie. Ona sa za nás obetovala. Yes! Yes! GG. To bola ona sa za nás obetovala. Zaujímavé dosť. Som sa bál. Ja som sa tak hrozne bál, že proste... A ja aby si niektorí nemysleli, že som proste zapínal tisíce hier, kým proste nebudem tento Glassmaker, ja som proste zapol prvú hru a hneď som to bol, lenže ja už som, chápete, mal že 80% šancu na to. Ste si nemysleli, že som tú hodinu iba klikal play, live. Dobre. Hry. Nice. Jedna typka je out. GG. Ešte 2 kola. Sa bojím hrozne marbusiek. OK, takže asi týmujem s tým Spriteom, čo som s ním bol aj na pentatlone. So Spriteom ja idem, so Spriteom. Nice. Teraz idú marbusky. Dvaja. Marbusky. Marbusky. Sprite. Kde je Sprite? Kde je Sprite? Sprite. Okay. On sa obetuje? What? Počkaj. On sa obetuje. No
Dobre, mám preč prvú marbosku. Bum. 9-4, vyhrávam, chill. Mám to silou. Nice. Tuto už pušnem, to už mám. Jednu. A dve, ja mám 7, poď. Nie, ja som sa netrafil. Ešte môžem prehrať, mám 6. Áno. Easy win. Jak to ja budem vedieť, že kto riadil? Nie. Nie. No, tak ja ďakujem za pozornosť a čus.